Ahojte Spartakovci. Všetkým našim fanúšikom by som chcel zaželať pekné sviatky, šťastné a veselé Vianoce v kruhu rodiny, lebo podľa mňa rodina je základ života a všetci by sa v tomto období mali stretnúť a ten čas tráviť spolu a potom do nového roka, aby každý úspešne do neho vkročil, veľa šťastia, hlavne to zdravíčko a ľudia, aby trošku spomalili, lebo v tejto dobe hektické je to náročné, ale menej závisti, menej ohovárania a aby si ten život užívali.